Aj ty si práve skončil školu a rozmýšľaš kam ďalej? Vieš, ako chceš žiť a vieš, čo chceš od života, ale nevieš, kde by docenili tvoje schopnosti, chuť pracovať a naučili ťa viac? Pred viac ako 20 rokmi som z tejto auly vyšiel aj ja, plný svojich cieľov a svojich plánov. Vedel som však, že nechcem prežiť jednotvárny život zamestnanca. Ráno v strese do roboty a večer len snívať o krajšom živote. Jednoducho ako myš v kolotoči. Zobral som svoj život do vlastných rúk a začal som podnikať v oblasti financií, ktorá má stále veľkú perspektívu a zmysel pre ľudí aj firmy. Vďaka tomu som si dokázal postupne plniť svoje ciele aj ja. Neskôr sme ako firma k tomu pridali aj realitný biznis, ktorý veľmi úzko súvisí s financiami. Vďaka tomu dnes vediem úspešný tým špecialistov, ktorí vedia obe tieto oblasti spojiť pod jednou strechou a sú ešte úspešnejší. Zarábajú nadštandardne a žijú svoj život podľa svojich predstav. Naše podnikanie z roka na rok naberá na atraktivite. Aj preto hľadám do svojho už zabehnutého týmu ďalších šikovných a cieľavedomých ľudí, ktorým viem pomôcť pri štarte ich kariéry vďaka svojim viac ako 20-ročným skúsenostiam v odbore. Ak chceš žiť svoj život po svojom, klikni na odkaz nižšie. Broker Consulting. Financie, reality spolu.